Áno, to je vlastne pointa tých tajomstiev, keď už to mám takto povedať, že v tomto mojom veku, v úvodzovkách, alebo po tých všetkých excesoch, čo som si dovolila s tými kapelami a tak ďalej, si myslím, že nemá význam nejakým spôsobom vás všetkých ovplyvňovať, o čom tá moja hudba je a ako by ste to mali, pretože každý z vás žije svoj vlastný život a má vlastné vnímanie a tak ďalej a tak ďalej, takže nechám to na vás, keď si to vypočujete a bude sa vám to páčiť. Budem jeden z najšťastnejších ľudí na svete. Ale ten človek by to bol aj tak napriek tomu, keby to aj ten Kristián bol, alebo nebol, je to jedno. Ale je to človek, ktorý spolupracoval so mnou a verím, že bude, že ho to neumrzí. A je to textár Vlado Kraus. Asi bolo potrafené. Takže áno, ja prajem Katke všetko dobré s týmto CD-čkom, no, trošku mohím teraz, ale aby si, toto je to 11 piesi, no aby si každý poslucháč našiel aspoň jednu svoju pesničku z toho albumu. Prinajmenším každá pesnička aspoň jedného poslucháča by si našla.